Tretí pracovný výjazd do regiónov kraja sa v tomto roku uskutočnil 8. októbra v okrese Stropkov. Hlavným bodom programu bola diskusia predsedu PSK a krajských poslancov so zástupcami miestnej samosprávy a organizácií pôsobiacich v okrese. Opakujú sa nám cyklicky tie isté veci, ako je výstavba, rekonštrukcia ciest, mostov, ale aj chybajúceho autobusového spojenia či racionalizácie siete stredných škôl. Máme veľa spoločných projektov, spoločných plánov, spoločných vizií, ktoré sa podarí vlastne zrealizovať len vtedy, keď budeme svoje plány koordinovať a keď budeme spolupracovať. Investície do okresu Stropkov môžu prísť aj vďaka integrovanej územnej stratégii, kde je aktuálne alokovaných 5 700 000 eur pre plánovaných 5 projektov, ktoré sú šité priamo na mieru regiónu. V rámci týchto finančných prostriedkov a mechanizmov bude či už zrekonštruovaná časť námestia alebo zrekonštruovaný dom sociálnych služieb, ktorý je v zriaďovateľskej pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja. Máme naplánované a predschválené finančné prostriedky na rekonštrukciu 4. etapy námestia Stropkov, je to bezmála 1,5 milióna. Čo sa týka DSS-ky, plánuje sa tam veľká investícia vo forme pobytového sociálneho zariadenia podporovaného bývania s kapacitou 12 klientov. Výška investície je niekde na úrovni 1,5 milióna eur. Máme k tomu už kompletnú projektovú dokumentáciu, všetky stavebné povolenia. Každý jeden okres je vzácny a v prípade eurofondov a integrovanej územnej stratégie pôjde o 5,7 milióna eur do tohto okresu. Kraj investoval v okrese Stropkov značné finančné prostriedky aj do modernizácie cestnej infraštruktúry či do viacerých projektov zo svojich grantových programov. Dobrým príkladom združenej investície miestnej samosprávy a vyššieho územného celku je napríklad prepojenie Stropkova a obce Krušinec chodníkom. Tento celý chodník sa rozšíril. Je to prvá etapa celkového projektu, ktorý by mal pokračovať ďalej až teda do mesta Stropkov. Projekt, ktorý má hodnotu zhruba 2,4 milióna eur, momentálne sme zrealizovali časť za zhruba 273 tisíc eur z DPH. Už v predchádzajúcom období Župa vybudovala nový most, ktorý tak povediac spojil Krušinec s okolitým svetom. Chodník spĺňa prísne normy, je dostatočne široký, bezpečný. Každý meter novej cesty, nového chodníka má tento región cenu zlata. Nemáme tu diaľnice, nemáme tu železnice. Potenciál rozvoja územia je aj v okolí Domaše, kde kraj plánuje vybudovať viac ako 38 kilometrov dlhý cyklookruh, z ktorého vyše 15 kilometrov by malo zasahovať práve do okresu Stropkov. Hvezdáreň a planetárium v Prešove sídlilo od roku 1936 do roku 1984 v tejto vodárenskej veži. Moderné dejiny začala inštitúcia písať 4. októbra pred 40 rokmi vybudovaním komplexu pre popularizáciu astronómie a príbuzných prírodných a technických vied. To nadšenie sme prenášali, z naše nadšenie na tých stavbarov, ktorí tu robili. Takže za pár rokov sa to narodilo. My sme sa za tých 40 rokov držali svojho poslania a máme vlastne na konte 100 tisíce návštevníkov. Dnes je zriadovateľom Prešovskej hvezdárne a planetária Prešovský samosprávny kraj. V roku 2022 ukončil jeho rozsiahlu modernizáciu, ktorá si vyžiadala investíciu za vyše 1,3 milióna eur. Ďaka tomu sa znížila energetická náročnosť budovy, zatraktívnil sa priestor i programová ponuka, ktorú využívajú predovšetkým školy. Skrátke, som veľmi šťastná, že je také, aké je. Zrekonštruovali tento kultúrny stánok. Dalo by sa povedať, že stúpla tá úroveň ešte aj tých audiovizuálnych programov. Máme tu technológiu, jak pozorovateľskú, tak aj prezentačnú, čo sa týka tejto sféry. Tak vlastne vieme napomôcť tomu vyučovaciemu procesu a toto učitelia, pedagógovia, žiaci využívajú na to, aby sa im rozšírili možnosti vzdelávania v oblasti astronomie. Takou najdôležitejšou miestnosťou je hviezdna sála, kde sa premieta umelá hviezdna obloha. No a potom sú to programy, ktoré sú rozčlenené podľa veku, čiže podľa toho, akú skupinu ľudí tu máme. Som tu prvýkrát, chcela by som tu ešte niekedy prísť a veľa vecí ma zaujímalo, že o hviezdách. Bol som prekvapený z toho, ako je tu dobre a
Ešte tu prídem určite. Zažiť hudobný program, stráviť noc pod hviezdami, pozorovať planéty, slnko, mesiac, pozrieť si rozprávky o vesmíre alebo sa o ňom vzdelávať. Ponuka hviezdárne v krajskom meste je bohatá. Posúvame sa v zmysle toho, že je vždy potrebné vyvíjať tú programovú ponuku, že treba vždy uplatňovať nejaké novšie formy pri samotnej tvorbe. Každý sa rád pozrie na hviezdy, ale vedieť o tom niečo viac je taký, by som povedala, bonus toho celého. Tu nad nami je taký výkričník. Rozmýšľajte nad tým, čo tam je a nehľadajte sa tu na zemi. Cestu 3. triedy Prešov Petrovany čaká rozsiahla rekonštrukcia za vyše 2 milióny 300 tisíc eur. Dĺžka rekonštruovaného úseku je takmer 5 kilometrov. Obnovou prejde aj 12-metrový most ponad Záborský potok a niekoľko priepustov. Cesta, ktorá je napojená na diaľnicu a okrem obyvateľov blízkych obcí slúži aj pre nedaleký priemyselný park, nevyhovuje súčasnej záťaži. Na vozovke je množstvo porúch a potrebné je zosilnenie asfaltobetónových vrstiev takmer v celom úseku. Stavebné práce potrvajú do januára 2026 a počas rekonštrukcie budú na ceste platiť dočasné obmedzenia. Modernizácia cesty je financovaná z operačného programu Slovensko. V rytierskej sále Stropkovského kaštieľa, ktoré patrí pod Krajské múzeum v Prešove, si môžete aktuálne okrem stálych expozícií, napríklad sakrálneho umenia a bábik, pozrieť aj výstavu nerastov. Tá verejnosti predstavuje 22 hornín a 75 minerálov. Minerály pochádzajú z celého Slovenska, hlavne z okolia Banskej Štiavnice, Malých Karpát, Gemera a Spiša. Na výstave Svet hornín a nerastov môžete vidieť aj polodrahokamy z Pakistanu, Srí Lanky či surové diamanty z Konga a Juhoafrickej republiky.